เพื่อนร่วมงานไปTento zápas se nám do rýmové skupiny. Tajemnička muži po 66 kg. Adzima Samr a Tundek Maruš. Adzima Poprák, Tundek Prešov. Do 28 kg. Na 3. mieste Robert Varga, na 2. mieste Adam Varga a víťazom sa stáva Alex Hován. Kamu ide? Presne. Tane 12 do 63 kg. Vyhrával RSC. Do rýmy nám nastúpi